Priatelia, vítam vás na kanáli Blind Builder a tu v Nových Sadoch vítam kapelu Fishing Strip. Povedzte niečo nám, napríklad ľuďom, ktorí vás nepoznajú, povedzte nám niečo o vašej kapele. Povedzte nám, čo hráte. Hráme pop-punk už od roku 2008. Ako je tu vidieť? Áno, od roku 2008. Mali sme chvíľu také obdobie, že sme neboli moc úplne aktívni, ale teraz sa všetko zmenilo a lapli sme druhý dých. Takže takisto ako čakajú Lukáša veľké veci, výroba z Lego kociek, tak nás čakajú koncerty a konečne aj nová hudba. A kde vás môžeme vidieť najbližšie? Najbližšie, no neviem, kedy to pôjde von. Ja som niečo videl, že 17. máte s plus mínuskom. Áno, to je november. Ešte predtým budeme hrať 8.11. jeden benefičný koncert v Trenčíne. A ešte hráme na oslave kapely Konflikt. To bude v Bratislave ten koncert v decembri. No a potom si dáme chvíľočku pauzu, lebo chceme robiť tie nové veci. Vo februári, myslím, nás čaká Rokáč, prvá zastávka, zimná edícia, potom opäť trošku pauza, no a potom letné festivály a z čoho máme obrovskú radosť, tak máme ich potvrdených naozaj veľa. To je paráda. A zaujal ma ten akustický koncert, chlapci, o tom nám môžete povedať. No, to sme ešte netrénovali. Je to tak, že... Výborne, tak som vás nachytal. Je to tak, že zajtra máme skúšku, aby sme to odohrali. Absolútne čerstvá informácia, exkluzívne na kanáli Blind Builder. Takže chlapci, máte to s plus minus kapelou a obidve kapely budú hrať akustické verzie? Áno, lebo chalani, vlastne to je 17. novembra a chalani teda s plus minus nás oslovili, či si s nimi zahráme. Tak sme si povedali, že jasné, lebo práve že plus minus, Giza a Vajo sú naši kamoši, takže veľmi radi a veľmi presne, radi zahráme. ako si povedal. Už ste hrali takto, že akusticky? Niekde? V Rádiu Rock. Jeden koncert v živote, čo sme mali, tak... Takže priateľe, exkluzívne prevedenie pesničiek v akustickej verzii. Máte sa skutočne na čo tešiť. A sledujte tento kanál, dobre? Všetci do jedného. To bolo rozkazom, aby ste vedeli. Brutálne videá. Treba si pozrieť aj všetky videá, ktoré sú spätne a samozrejme aj tie, ktoré budú nasledovať, pretože s Lukášom sme sa rozprávali a boli tu aj samozrejme iné kapely, ale rozprával nám aj o tom, že čo všetko chystá, takže máte sa na čo tešiť. Určite. Veľké veci. Veľké plány sa chystajú. Yeah. Blind Builder. Blind Builder. Dajte odber, like a zdieľajte. Ahojte. Rozkazom. Si to zdieľal?